keď ste spomínali toho Kočnera, pán Lasica, tak mi prišlo na om takú MMS-ku, mi môj MMS-kový kamarát pravidelne posiela také veselé, že bol taký plagát a tam bolo také ako fitness centrum, akože aby ľudia sa hýbali a tam bol taký veľký nápis: Neseď ako Kočner, hýb sa. Tak mi to len prišlo na om.